Dobrý deň, volám sa Marek Buchman, mám 19 rokov a rád by som vás poprosil o pomoc pri uskutočňovaní môjho vedeckého sna, ktorý sa týka chémie a pokúsim sa vás v nasledujúcich minútach presvedčiť, že to naozaj zaslúžim. Za podporu vám srdečne ďakujem. Chémii sa venujem od svojich 14 rokov a odtedy som sa zúčastnil mnohých chemických súťaží. Veľmi si cením napríklad hlavnú cenu dekana Prírodovedeckej fakulty Univerzity Komenského a certifikát oprávňujúci prijatie na prístup bez stímacích pohovorov. Úspechy doma ma oprávnili reprezentovať Slovensko v zahraničí a už ako 15-ročný som priniesol bronzovú medailu zo Španielska z vedeckej olympiády krajín Európskej únie. O rok to už bola strieborná medaila zo Švédska. Ako špeciálnu cenu som získal účasť na vedeckej súťaži v Číne. Som tiež víťazom medzinárodnej súťaže Expo Sciences International, mám 2. a 5. miesto z Cambridge Chemistry Challenge a som finalista švédskej súťaže Molecular Frontier Inquiry Prize. Som tiež držiteľom 2 strieborných medailí z medzinárodných chemických olympiád v Japonsku a Turecku. Osobne si ale najviac cením dvojnásobné ocenenie na najväčšej svetovej vedeckej súťaži v Amerike, na ktorej sa zúčastňuje viac než 1500 vedcov, viac ako 65 štátov sveta. Za 2. miesto v tejto súťaži, čo je najvyššie umiestnenie Slovenska v histórii, mi bola udelená cena od MIT, ktorou bolo pomenovanie asteroidu mojím menom. Teoretické vedomosti som si zlepšoval aj návštevou vysokoškolských prednášok a konzultáciami s uznávanými slovenskými chemikmi. To mi pomohlo odštartovať moju výskumnú činnosť a od 15 rokov som pracoval v laboratóriách Slovenskej akadémie vied a neskôr Univerzity Komenského a Slovenskej technickej univerzity. Stal som sa aj spoluautorom patentu. Ale najzaujímavejší výskum sa zrodil v 3. ročníku strednej školy, keď som na prednáške v Bratislave zaujal prezidenta Hongkongskej univerzity pána Chan Matojko, že mi ponúkol 6-týždňovú stáž na jeho univerzite. Dostal som tam možnosť zúčastňovať sa nielen prednášok, ale podarilo sa mi aj zapojiť do výskumu organických svetloemitujúcich zariadení, ktorý patrí dnes k svetovej špičke v danej oblasti aj zásluhou pána Tonga, ktorý tento výskum vedie a patrí medzi 1% najcitovanejších chemikov na svete. Moje výsledky ho zaujali natoľko, že ma pozval do Hongkongu opäť, aby som pokračoval vo svojom projekte a počas tejto návštevy som bol pozvaný aj na konferenciu chemikov. Výsledky by mali byť v krátkom čase publikované aj vo vedeckej odbornej literatúre. Zúčastnil som sa aj viacerých vedeckých konferencií v Anglicku či Brazílii, ale veľmi si vážim ocenenie, ktorým bola účasť na otváracom ceremoniáli Medzinárodného roku chémie v sídle UNESCO v Paríži, kde som sa stretol napríklad aj s prezidentom Anglickej chemickej spoločnosti či bývalým generálnym tajomníkom UNESCO. Nezabudnuteľné chvíle boli aj stretnutia s nositeľmi Nobelových cien za chémiu. Za tieto svoje stredoškolské výsledky som bol niekoľkokrát ocenený prezidentom Slovenskej republiky, ministrami školstva či primátorom Bratislavy. Som tiež dvojnásobným talentom Novej Európy. Najväčším ocenením však pre mňa bolo minuloročné prijatie na všetky univerzity, na ktoré som si podal prihlášku. Spomedzi nich som sa rozhodol práve pre univerzitu v Oxforde, ktorá je podľa svetového ratingu najlepšia neamerická univerzita z pohľadu chémie na svete. V rámci Oxfordu som si vybral Magdalen College, ktorá je momentálne najlepšou collegeou po akademickej stránke. V súčasnosti som študentom 2. ročníka. Mimoriadne úspešne som ukončil prvý ročník s priemerom skúšok 90% a s historicky najlepším výsledkom na Oxforde z organickej chémie 99%. Hneď v prvom ročníku sa mi podarilo získať niektoré najvýznamnejšie univerzitné ocenenia. Palgrave Brown Scholarship, cenu pre najlepšieho zahraničného študenta, Turbot Prize in Organic Chemistry za najlepšiu prácu v laboratóriu, vysoko oceňovaný Demarship od Magdalen College za výborné študijné výsledky a významné ocenenie Hall of Blue za reprezentáciu Oxfordu v spoločenskom tanci, kde som ako jediný študent prvého ročníka v A tíme dosiahol významné výsledky. Umožnilo mi to tiež stretnúť sa aj s úradujúcimi majstrami sveta v latinskoamerických tancoch. Tiež by som rád spomenul, že počas prázdnin po prvom ročníku som si z vlastných peňazí hradil ubytovanie na Oxforde, aby som sa mohol zapojiť do výskumnej práce pod vedením profesora Dixona na vývoji nových reakčných kaskád po dobu 8 týždňov. Sú to jedny z najlepšie vybavených laboratórií na svete a možnosť pracovať v nich má pre mňa nesmierny význam.
Ale nielen chémia bola vždy v centre môjho záujmu. Od malička som dosahoval výborné študijné výsledky v škole a venoval sa aj ostatným vedeckým disciplínam. Dvakrát som sa zúčastnil CERN Masterclasses, výskumu v oblasti časticovej fyziky a aj som CERN osobne navštívil. Som aj členom klubu Mensa a mám úspešne spravené skúšky z anglického jazyka TOEFL a IELTS. Počas základnej a strednej školy som sa venoval najmä matematike a fyzike a z rôznych súťaží mám takmer 3000 diplomov a ocenení. Pevne verím, že sa mi podarilo presvedčiť vás o svojom talente a širokom okruhu záujmov, z ktorých každý vyžaduje značné finančné prostriedky a mohol som ich zrealizovať len vďaka mojim rodičom, ktorí ma od malička podporujú vo všetkých týchto aktivitách. Ak by sa mi podarilo uspieť v tomto programe, použil by som finančné prostriedky na použitie nákladov na štúdium na Univerzite v Oxforde. Ďakujem vám za váš čas, ktorý ste venovali a ešte raz by som vás chcel poprosiť o môj podporu. Ďakujem.